Spoločnosť Dexi Slovakia ako distribútor osobných ochranných pracovných pomôcok a vecí pre údržbu ako ložiska, náradie, nástroje sa zameriava hlavne na pridanej hodnoty alebo dodanie pridanej hodnoty pre našich zákazníkov v rámci celého Slovenska. A prišli sme sem na kariérne dni na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite na Technickej fakulte, aby sme odprezentovali možnosť kariérneho rastu aj u nás. Nakoľko ponúkame viacero služieb alebo riešení v rámci Slovenska, ako sú výdajné automaty alebo safety stock, prípadne vibrodiagnostika. Ja ako absolvent univerzity som takéto kariérne veľmi privítal, nakoľko je to možnosť, ako lepšie študenti technickej fakulty vedia získať informácie o aktuálnych pracovných pozíciách v rámci Slovenska a vedia si urobiť lepší obraz o aktuálnom stave. Ja ako absolvent technickej fakulty som bol veľmi prekvapený, ako sa technická fakulta posunula. Nakoľko som už odtiaľto 8 rokov teda nie som, absolvoval som pred 8 rokmi túto fakultu a naozaj to išlo milovými krokmi dopredu. A odkázal by som budúcim absolventom, aby sa viacej poobzerali po praktických riešeniach už v priebehu štúdia. Naozaj získajú s tým reálny nadhľad a reálny pohľad.